Ahoj ľudia, vítam z kanálu Acan a dneska budeme hrať hru Terraria, druhá časť. Tak jak ste nad minulým videom nabrali za necelých 5 minút 12 lajkov, tak natáčam druhú časť Terrarii. A druhá vec je, že na kanále mám už 40 odberateľov. Wow! Za taký krátky čas celkom, 40 odberateľov, pre mňa je to ako fakt veľa. Tak preto prosím, píšte mi v komentároch, čo by som mala natočiť. Ja neviem naozaj, čo by som mala ako natočiť také špeciálne. Ale akože ja neviem. Ja fakt ako neviem, ale... možno natočím Minecraft film na 50 odberateľov. To vám sľubujem, že natočím Minecraft film na 50 odberateľov. Sľubujem vám to, že to natočím. A zatiaľ na 40, zatiaľ ešte neviem. Ešte uvidím. Možno natočím niečo a možno nie. Tak prepáčte, ak niečo nie, ale veľmi prepáčte. Takže teraz tu som si spravila dvojposchodový dom, že teraz mám druhé poschodie tiež a na druhom poschodí zatiaľ nič. Teraz si dobre. Ako ja som si chcela toto spraviť čestku, ale neviem z čoho. Chcem si spraviť nejaký meč normálny, ale tu je iba wooden sword. A wooden sword je mi na nič ako teraz. No dobre. Takže za ten čas, dokiaľ som nenatáčila, čiže za dneska, som spravila iba druhé poschodie. V tomto dieli, čiže v tejto časti, budeme robiť tretie poschodie. Ale zatiaľ na ňo nemám ani materiál, nič. Tu sú zombíci. Ako aj je celkom zlé počasie, ale aj tak musím. Poď, už zahebení. Iba teraz mi došlo, že... No poď. Ťažké. On ma zabije. Ne! On ma zabil, bože. S takýmto kúskom života on ma zabil. Jacob, poď za mnou. Nevadí, poďme. Tak pomaličky. V úplnej tme ideme domov. Ako fakt. Po ceste... Ešte čas... teda istá vlastne, hej. Tak. Komu to je, ak sa... Tak on sa mi jak dostal do domu, povedzte mi. Teraz ho pozorujeme. Tak teraz vykopeme ten hrob. Ok, musím vykopať ten hrob. Tak.
Viete, kvôli... akože ja si teraz ako fakt nevymýšľam, ale keď máte v dome hrob, ako kde vás niekto zabil, tak vám ho radšej odporúčam toto dať preč, lebo ako je to až škaredé. Aj sa väčšie... Čo je Pikachu? Pikachu! To je Pikachu! Pikachu! A ľudia, ak viete, ako vykopať túto čestku, tak mi prosím napíšte v komentároch, lebo ja už kopem 2 dní a ja neviem vykopať. Tak, sekerou. Pikachu! Ďalší Pikachu. No nevadí, teraz potrebujem trošku dreva. Druhé poschodie si budem robiť z dreva. Tak. Druhé poschodie bude z dreva. Preto sekáme drevo. A musím si nájsť nejakú čestku. Lebo nemám kam uskladňovať veci. Ak chcete druhú časť, čo už vidím, že sa vám tá prvá páčila, to znamená, že asi chcete druhú časť, ale predsa len vám hovorím, ak chcete druhú časť, tak 6 lajkov a zase nová časť, ako minule. A kebyže už tak počkajte chvíľu. Tak už aj napíšte nejaký komentár skrátka. A teraz vidíte na svojich obrazovkách komentár, ktorý včera napísal Minecrafter 35. On napísal ten koment. A keby niekto vie, ako sa robí čestka v terárii, tak mi povedzte, lebo ja nemám ani najmenšie potuchy. To je... ok, ale spravíme si viac torčiek. Spravíme campfire. Pikachu! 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 Ups. Dobre. Takže dáme si na seba brnko. Drevené. Dobre, drevené brnko. Teraz mám drevené brnko. Toto je akože... Ja som si robila viac tých torčiek. Tak, teraz mám 17 torčiek. Teraz ich budem dávať všade. Tak. Takže. Kam dáme campfire? Mám tam zľava. Prepačte. Mám teraz campfire. Ok, teraz máme campfire. Ale ľudia, prepačte. Prepačte, ak dneska v tejto časti nestihneme postavať druhý dom, druhé poschodie. Čož pochybujem, lebo už ho začínam stavať. Ak fakt so 16 drevami. Teraz mi naprcháva do domu. Prepačte. No dobre, tak to asi postavíme v ďalšej časti. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, že mu dáte like, že sa prihlásite na mňa na odber. A s vami bol kanál Adsan. Všetci čaute. Bye bye.
Jabba-dabba-ba.